Vznikli sme v roku 1990, nakoľko ja som pracoval vo výskumnom ústave Zvárackom. Prvé, čo sa nám podarilo spraviť, taká prvá väčšia samostatná akcia, bola veľký zájazd pre zvárackých odborníkov do Viedne. Kalkulovali sme, že dojde 35 ľudí. Na tento zájazd došlo 760 účastníkov. Tým pádom sa nám podarilo v podstate takým prvým veľkým šmahom zarobiť pekné peniaze. No a potom v podstate sme sa dostali k tomu, že chcel som byť blízko pri tej mojej branži, pri zváraní, pri strojárine, pri autách, tak sme začali hľadať dodávateľov, či už zvárackej techniky alebo nejakej autoservisnej techniky. Ja som vstúpil do úplne neznámeho teritória. Rok som jazdil a nepodarilo sa mi v autoservisnej technike predať nič. A po tom roku sa mi podarilo, to dodneska si pamätám, predať hneď veľmi veľkú zákazku a potom to už išlo lavinovite. Sme otvorili regionálne pobočky v Košiciach, v Ružomberku. My robíme komplexné vybavenie autoservisov, robíme kompletné vybavenie STK liniek a emisných pracovísk. V roku 2008 sme zriadili metrologické stredisko v Bratislave, v Ružomberku aj v Košiciach a takisto stredisko revízií. A v metrológii určite v autoservisnej technike, v autoservisnej branži sme sa vypracovali na jedničku na trhu. Celé je to založené na priateľských vzťahoch a na kvalitnej práci, na ničom inom. K dnešnému dňu sme sa dopracovali k tomu, že máme na Slovensku 65 zamestnancov, 11 zamestnancov máme v Českej republike, otvorili sme teraz takú menšiu pobočku v Budapešti. Tak významný je náš trhový podiel v STK linkách. Ten presahuje v mnohých oblastiach 80% podielu na trhu. V emisných staniciach sa blížime k nejakým 40%. Na Slovensku sme predali určite desiatky tisíc zariadení. V podstate všetky autá, ktoré dneska jazdia na našom trhu, tak sú buď kontrolované našimi zariadeniami, alebo sú opravované na našich zariadeniach.